Probuď sa, máme pred nami ďalší rušný deň na hranici. Ja viem, že máme, ale idem zavíšťať. Myslel tvoj stream. Aha. Ej, som tu 4 hodiniče, nie 8. Čo by som tu ja robil 8 hodiniče? Čo to mám nastreamované za týždeň. Pustím si gambičku na hodinečku, all in, tam napálim, vyťahnem 10 000 a ideš preč, kokot. Chápeš? Pome, štart. Prvé auto. Dobre, počkaj, kto nemôže prejsť? Nový zákon o pracovnej povinnosti zavádí predpisy týkajúce sa do vstupu do zemne. Každý návštevník, ktorý príde do práce, musí mať platnú pracovnú kartu. Kromne toho je zakázaný vstup na osoby provádiace zásadové profesie. Umelec, učiteľ, novinár. Ministerstvo dopravy mení predpisy pro dovoz zboží do Akaristánu. Nákladný list. Akékoľvek nesrovnalosti v dokumentácii by mali viesť k odmietnutiu vstupu. Dohodnuté, kontrola škod. Jasné. Pašerák. Z Kagastamskej republiky. Daj to sem, doklady. Pšoriado. Zrali. Takže volá sa Adare Gogi. Sedí. Číslo pasu. Sedí. Platnosť. Sedí. Platnosť tohto sedí. Vlajka či odznak je v pohode. Učiteľ. Adire. OK, nesedí. A učiteľ. Dobre, pozrieme si, že čo preváža a čo má pri sebe. Počkaj, učiteľ môže ísť alebo nemôže? Nemôže. Takže nemôže ísť ani týmto. Ukáž mi to. Vstupný predpis nemôže ísť tiež. Skontrolujeme mu auto, či tu nepreváža nejaké drogy alebo niečo. Pšolek. Pšolek? Prepichnutá jedna guma, čet? Prepichnutá jedna guma. Prepichnutá jedna guma. Čo ešte? Nevysadaj, blbeček. Uhni. To je asi všetko, nie? OK, nemá tu nič. Žiadne drogy, čet, žiadne zbranie, nič. Späť aký má. Takže môže ísť do auta. Zamidnú to. Čiže, toto musíme mať 130, perfekt. Kurva, rozbité okno. Do píče, dobre, daj mi aspoň kilo. Aspoň kilo, aspoň kilo, aspoň kilo. Dneska čo pozeráme? Dneska pozeráme Midsommar alebo Black Phone. Skôr Midsommar dneska. Kilo máme minimálne, chat. Plus kilo. Patajte, varížu, komandíru. 100. OK. Dobre, čo tento? Yuri Ilin. Yuri Ilin, to sedí. Ešpezetka, meč, dobre. Akaristán, to sedí. Platnosť, sedí. Červenec, sedí. Takže, čo tu nemáš? Späťak má, druhý má, nemá rozbité nič. Grafity žiadne. Neviem, či je toto nejaká úprava na oné strechy alebo niečo, alebo či to má akože omylom useknuté, že to ujebal niekde pod mostom. Jaký film ťa prekvapil kvalitou z tých, co si posledy dní sledovali? Akorát ani neviem, staré. Neviem, či tam boli až také dobré filmy, ale... Takže nič? Tento je úplne, že v pohode? Čiže tento je úplne, že dobrý? Čo predáva? Vodka, píčoviny, typ vozidla? Á, tento je v pohode. Ukáž, má tu pichle pneumatiky, nemá svietla, zrcadla, nárazníky, karosérie. Defektní karosérie, čo to môže byť defektná karosérie za to, že nemá strechu? Možno nie. Dobre, dám tam, že defektní karoserie. Ja kvôli tomu prejebem, čet. Ale iná schváleno. Počkaj, Akaristán. Niečo, on je odtiaľ teda. On je odtiaľ, takže pohoda. Dobre. Papíry jasné, spome. A stredil som 30 voláčov na niečom, neviem na čom. Práve si zabil celé mesto bombou, ale piču, nemal tam nič.
tento niečo preváža. Vítajte, varíšu komandíru. Čavec, nováčku. Takže z Kagastánu. Počkaj, čo tam bol z Kagastánu? Takže tento je Kagastán, fotka sedí. Takže Dajan Hochčorky sedí. Pas sedí. Sedí. Pracovné, Miner. Hochčorky sedí. Miner môže prejsť, Miner môže prejsť. Pozrieme sa na auto. Dobre, nemá, chýbajú mi dva späťaky mu chýbajú, čet. Pneumatiky, dobré. Chýba mu... To čo je, ty kokot? Počkaj, to čo je? Ajajaj. Vidím tam nejakého hada, čet. Takže... Ajajaj, kamarádičku, to si dojebal. No ukáž. Pre keď to je na nárazníku, tak kde to môže byť, čet? Keď to je na nárazníku, kde to môže byť? Drogy? Ten je v nepríjemných stavoch momentálne. Kokain. Pozri sa na neho. Počkaj. Ja to nemám čím roztvoriť. Plynový potrubí možno, že by to išlo tým rozjebať, keď tak. Možno plynový potrubí to pôjde rozjebačet. Abde na CS, ktorom ešte nehral. Dobre, takže máme všetko. A akorát tam ešte dáme... Akorát tam ešte dám vieš čo? Že mu tam chýbajú nárazníky, jasné. Zrcadla, dve. Co si to dovoluješ, ty čuráku? A ešte tam boli tie predpisy. Tu už nie je nič. Okno. Rozbité okno jedno. Rozbitá okna. Kamože, teraz vám ti hovorím, že je želízka. Jedeš, příteli. Cink. Dobre, máme plus kilečko, či koľko hneď za tohto. Počkaj, toto ešte. Uprac to. Predný narazný kokain? Do piče, fakt? Jako vieš, že tam bol? Som tam nevidel tú značku. Ich to tá hra, neviem. Čo je v tých sudoch? A tajte varížu komandíru. No ukáž. Takže auto má v poriadku až na strechu. Marcel Kuliev, číslo pasu nesedí, bohužiaľ. Toto sedí, kvieten je skôr ako apríl, či neskôr? Neskôr. Inspekční kontrola, takže... Čo mu tam chýba, čet? Strecha. Defektní karoserie. To je všetko, čo? Čo preváža? Súd s čím? S okurkami. Jasné. Sekerou. Mám sekeru? Tyko, ja nemám sekeru, čet. Mám. Či vlastne...
Keď to nemá nikde značku, tak tam nebude mať nič, že? Takže tak nemôže prejsť. Kvôli neviem čomu. Počkaj, kvôli čomu nemôže prejsť? Je kvôli dokladom. Počkaj. Hintel, ďakujem. Prohja, 14, ďakujem. Odmítnu to. Nesíš mu meno. Next. Tri 15 sekúnd notíš, ja som žil veľakrát. Kilečko. Sorek. Čau. No Lukáš, čo si dáš? Kadir Dugan, Kadir Dugan, Kadir Dugan. Sedí. Učiteľ. On, ok, učiteľ nemôže ísť. Učiteľ nemôže ísť. Ináč všetko sedí, fotka, sedí. Pohode, pohode. Pohodičke. Takže všetko sedí, ale nemôže ísť kvôli predpisom, čet. Lebo tam je učiteľ. Učiteľ nemôže ísť. Sorač. Barasto, cipka. Zmizni. Chlapci, dneska som nedobol ani jeden deň. Ani jeden. Clean, kamarátko. Ti hovorím, dneska máme totálny, že profit. Eto chcie mať ten nájazd. 130, perfektná kontrola, vidíš to? To mi je idiot. Čo teraz? Dobre, ja by som mal ísť asi do obchodu. Nikto už? Asi nikto. Jem do obchodu asi, že to počkaj. Hodím do oného, do skladu nejaké veci. Takže čo nepotrebujem k sebe? Nožík si to nechám, zásobníky môžem dať preč. Brokovnicu nemám. Jednu pištol môžem dať preč. Lopatu môžem nechať. Ja môžem vlastne zaniesť tieto veci, že? Po ceste. Jo. Môžem to aj väzňa vlastne. Pašerák. Policejný vúz. Môžem dať nejaký upgrade dneska na niečo. Už som upgradeol, vlastne všetko som raz upgradeol, že? Dámy, čau. Šnego! Dobre, čo robíme skôr? Policejnú základnu? Počkaj, nie, vlastne piču. Ideme asi najskôr do tábora práce. To by bol značko blbec. Neoznač ma, kto si ťa dovolil označiť? Kto to bol? Dajme mu ban. Neprenikol v gulagu? Nie. To bol omyl, on mi skočil pod kolesa sám, chápeš? Lazy, čau starý, ďakujem ti. Čau, jak to ide, zvládáš to? Sejň sa dláčov. Čiže my že zoberiem tie mŕtve tela, môžem ich akože zobrať niekam. Asi nie, že? Že by som mal za nich nejaké peniaze.
Kokot vyjebaný. Ríško Gizel sa ďakujem. Rísko. Predať na meso. Do tábora s nimi. Svine. Či existuješ niekde pracovné tábory takéto, či nie? Možno existujú. V Koreji niekde. 130. Kokot, skoro som zás prešiel, dementa, za minus 500. Všetko v pohode? Ja takmer. Dá sa zvládnuť nejako. Dobre, teraz, kam ideme? Môžeme ísť za Vladom čet, kúpiť nejaké veci, plus predať drogy. Či nie sú? Na ďalšie doľava. Keď ma zapnú sirenu, tak to je výhoda, vieš, lebo sa mi uhýbajú tí idioti. OK, padol mi Twitchet. Oh snap, something went wrong. To piče s ním. OK, som späť. Vladovi nástroje. Snego, či ja môžem aj predať veci, alebo nemôžem? Nie, nemôžem. Dobre, čo som chcel? Nožík mám, sekeru mám jednu. Čo to vlastne chcem kúpiť, chat? Čo vlastne chcem kúpiť? Toto má miesto... Miesto tohto asi, to stojí kilo, ty kokos. Čo môžem jeden kúpiť za kilo, keď tak? Jednu sekeru, že by som kúpil za kilo, čet? Ohnivá sekera za 50. Ohnivú sekeru, skalpel nepotrebujem, nožiky ešte mám nejaké. Vidle mám, lopatu mám, takže všetko asi máme. Koľko stojí, keby chcem brokovnicu? 700. A submachine gun stojí 1300. Dobre, radšej upgradenem, čiže radšej upgradenem. Zatiaľ si nechám pištol. Čo dneska jedol? Obložené rožky. Potom som mal šalát s halloumi syrom grillovaným. A predrnú tyčinku. A neviem, mám hrávky s mesom na večeru. Bože, ja by som možno mohol tie mŕtvoly nosiť k Donemu. Na cintorín? Vieš, na cintorín a mal by som z toho peniaze asi. Hroba robí, že? Môžem skúsiť. Koľko za to platí, či sa to oplatí? Hovňu, čau. Seva. Štyri minúty, jet. To stíham. Ideme ešte predať veci. Dúfam, že to stíham teda. Konečne mám niečo v aute. Nič, dobre. Poďme. 164. Vás pochvítili od rovní kontrabandu. CS konecká, výhra, konečne.
ale furt nemám Sabrim. My ho deram Creeper Bardiami a píči ho tedy. Môj deň, len vstávačka, psi, pitko, psi. A to je všo, stream. Vyplom ma v gauči na chvíľu, a neviem kedy, ale... Klasický gauč. Možno, keď som došiel z fíčka, som bol taký, že... Mne tady nikto nebude nadávať do kurev, ty debile. Nechám bych sa, ani trošku, však ti ťahám na 40 rok. Not even close, kamaráde. 500, odmena. Preto niekto sa tie mŕtvoli, že by som si na tom zarobil niečo? To sú ale blbouni. Zásobníkov mám koľko ešte mi ostali? Dva zásobníky. 7 do brokovnice. 1600. Môžem čo upgradenúť, čec. A neviem čo. Čiže upgradenie stráž, alebo dáme ešte rýchlejší upgrade... Nie, vlastne auto mám na max. Je tu ešte druhé auto, ale... A to mi nepotrebujem teraz. Keď ho upgradenie, bude mať samopál, čec. Desátník. Asistent inspekce, automechanik. Viezenský dozorce. Že potrebujem väzenského dozorcu do píči, že budú ale učekať tí idioti, alebo nie? Dozorca, pohraniční stráž. Bojať, tohto by som mohol možno. Pohraniční stráž ďalšia. Upgrade. Odstreľovač. Odstreľovač s pištolou. OK, chcem jedného. Dám mu pušku za 350. OK, to stačí, ešte máme liter. Toto nemôžem upgradenúť. Dobre, odkladáme. Záznam? Vždy je záznam, chalani. Štúpel si toto mavar, či čakal na kaserníka a postavil sa pred ženskú. Počkaj, čo? Čo si zajebal? Čo to má byť? Počkaj, čo to je? Ešte mi to povedz. Počkaj,
Ještě si to předám. Si toto mavar si čakal. Je to nechápem, čo si mi napísal, ty kokot. Si toto mavar si čakal na kaserníka a postavil sa pre... Okay, vieš, je mi to jedno. Nehrbil, čo chcel a neviem, čo si myslel povedať. Díkes. Vytakuje posty na Twitteri, ktorému si nerozumel. Tvoj mokrý web 4, takže mesiacový sub, Chorses, Diarvojich 7, čau. 200 vysady na plus, po všetkých odvodoch, jaká pohoda. Mavar má cez 70 profi zápasov, ty si jeblý kokot. Aha, takže ja neviem písať. A ja som jeblý kokot, teda on nevie písať. Parišu, ať sa nás nie Olimp nezagrají. Kapitola 4, kto má kapitolče? Машины, ať naživí šajadu, madre blíž, tač. No, pane vosku, všem, eto morách... Takže pašerák pôjde z rally. Ďalší nejaký smuggler, 47 rokov. 2 V, I alebo L. Chýbajúci ony. Chýbajúce kokotiny. Seznam nákladu. Jasné. Jasné, kontrola škody, jasné. Keď máme to čo. To je čo? Truck scale. Aha, váha. Shifty má smrdlavé pely, ale 4, takže z jakom dík. Takže váha. 1670. Svego dajnára. Rozko pro šamana. 1670, čo. Максимальная можно сделать 30, так что то седи. Базил Игонин. Акаристан. 0,17 ЛВФЛ4. Седи. Седи. Фотка. Седи. Azam 72, čo ja viem, že to je vozidlo Azam 72. Prepichnutá guma 1, 2. Kotla vyhral, aj. Čo prepravuje? Pračku a píčoviny, až... Počkaj. Podložka, mydlo, cement, toaleta. Podložka, mydlo, cement, toaleta, sedí. Takže pohode by mal byť. Akorát tie kolesa dve. Dve zlé kolesa. Dve kolesa, čo ešte? Kráspí, ja to bych 56. Váha, sedí, všetko pohode. Typy autu v příručce. Azam 72. Azam 72. Jak ho tu ale uvidím? Azam 72. Dobre, ja budem dôrať, že to je Azam 72. A neviem, či tento narazník je chybu, alebo nie, toto, ale možno, hej. Narazník, jeden mu chýba. Že môže ísť. Počkaj, ako má tu ešpezetku? LV, VTV. Been introduced vehicle with more than 3 technical defects. 3? 1, 2, ok, má 3. Takže bohužiaľ, bráško. Bohužiaľ, nemôžeš ísť. Odmítnu to. 3 defekty, chat. 3. Jak teda nározník platí ako defekt?
češtinu, mne to poslal niekto z vás na úlož, čo žiť je. Viac ako 3? Nie tam. Choj, dopíš, ho mohol ísť? Opna etová šlácnej aktívna. Čo tiebe tak je tam napísané 3? Aha, ježe to je 3 and more. Ja som kokot, debilný. Minus 6, minus 130, bohužiaľ. Pičus. Šolek. Doklady, blbečáku. Takže, čo si ty zač? Ticho, nepravaj. Renát Nurmela, 990 kg je maximálna hmotnosť. Sedí. Mikro, to asi bude to auto, čo je, číslo pasu by malo sedieť. Rally má dobrú značku, platnosť. Platnosť sedí. Fotka sedí. Toto sedí. Môže byť. Kontrola vozidla. Späťaky má. Okno nemá rozjebané. Jedno má... Jedno svetlo má zlé. Jedno svetlo zlé. Nemusí vystúpať tý blbečáku. Ok, jedno svetlo zlé. Takže tento je v kľude. Iba jedno svetlo. Toto je dobré, čiže... Chýba mu tu krytka alebo niečo, proste biele, chápeš to? Tihat? To má byť biele? Toto? Fakt? Počkaj, to si nikdy nevšimol, ty blázen. Počkaj, fakt? No nič, tak si pohodičke tým pádom, môžeš ísť. Schváleno. Utekaj, ďalší. Počkaj, kto sa mi dajú pokutu čet, je to na vás. 100 plus. 130, perfektná kontrola. Ukáž sa, kamoško, čo to máš za pekný knírek? Emil Kalkan. Číslo pasu nesedí, kamaráde. Nesedí ani táto vec. Ani táto vec nesedí. Cestovný ruch, dvakrát toaletu. Má tu toho celkom viac. Ajajaj, on tu má niečo, kamaráde, v tomto. Počkaj, čo teraz ako? Počkaj, ako čo teraz? Môžem to Demita vôbec zastaviť? Teda zastreliť? Počkaj, nemôžem ani zobrať. To je ale debil. Ja si vyberiem za sebe. Mne tady nikto nebude nadávať do kurev, ty debile. Dostal som 250 amerických dolárov z Freebedne od teba na hybe. Si pripravený to prehrať s nami. Nalesti Lidka a je tam battle za 30 amerických dolárov. Let's go. Kamoško, no poviem. Hneď po tebe skočím, ty kokot. Hneď po tebe skočím.
Toto si, tých 27 to je ono? Ty ale nevieš, že ja som vyhral Rolexy za 40 litrov, že? Simon, isto si ty? Za to je 10-10. Ok, vyhral som. Hej, idí za tvojich 30 doláčov, blbečku. To si načo skúšal vôbec. To si načo vôbec skúšal, ty blázen. To nebola žiadna šanca, aby si na mnou vyhral. Klasický percenťák. Čiže čo za ním, ja som mu zastával, aby som mal to sám za neho bonus. Nie zahne to idiota. No dávaj. Snego. Takže 1520 kg. Limit. Limit sedí. Dve zavazadla vraj. Či 5. To pozrieme. Zatiaľ. Tamer Baran. Tamer Badran. OK, prvá vec nesedí. Je z Albar Čosi. 33 rokov. Sedí. Platnosť. Sedí. Pracovný vstup nejaký. Číslo pasu sedí. Karta vozidla. Tamer Badran. Niečo všetko mám označiť. Registračné číslo NTE 2488 čosi. Aha, SPZ-ka nič. 2488 UG to sedí. Jedno pichnuté koleso, čet. Iba jedno? Dve. Dve pichnuté kolesa, čet. Dve pichnuté kolesa. SBZ-ka nesedí? NTJ. Áááá. Registračné číslo nesedí. Jméno a příjmení nesedí. Číslo pasu. Dobre, toto nesedí. Prečo dávam preč, neviete, ja som dement. Počkej, kontrolujem to. Meno sedí, len máš na kód preklad. Tamer Badran, Tamer Baran. Počkaj, čo? Dneska je prekvapko. Hans je tu opäť. Jedna pneumatika. Si hrad, si srak. Druhá pneumatika. Dve pneumatiky píčičet. Registračné číslo. A naklad vlastne nemusím dávať momentálne preč. Počkaj, iba či sedí. 5 zavazadiel? 5. OK, to sedí. Vaď vás idú? A rozko, varíšu. Idem, dám, vydrž. Nárazník? Má. Či dá tento toto? Jak to je, tá bočnica? A ešte bočnicu? To je poďať ten nárazník, alebo defektná karoséria, čet? Karoséria defektná. Okna má všetky. Okna má. A nemôže prejsť, lebo nemá... Nemôže vstúpiť, pretože má zlý... ...ešpezetku. Počkaj, ešpezetka je vlastne... Počkaj. Ešpezetka je chyba, nie? Nemôže ísť na inom aute, kokot, vyjebany. To nemôžem pustiť. Mori bonus 28, ďakujem ti. A predný nárazník. Predný nárazník. Takže má 1, 2, 3, 4 chyby, čet. So 4 chyby nemôže odísť. Bohužiaľ. Ideš. Da mala. Prečo? Lebo si kokoda jezdíš na tragači. Tragač. Next.
Nie, Terlok som vydal offstream. A nemôžem mi vyťahnuť, lebo ja mám limit 2000 doláčov, vieš? A oni sa 38 000 či koľko. Pšolek. Pšolek. Čo si zač? 70 doláčov som iba dostal? 1230. 1230, dobre, toto sedí. Ukáž mi to. Ili 6416 MU, to sedí. Sevin Umarov sedí, číslo pasu sedí. Yes, RK môže byť. Rozbité jedno, ne? Okienko, zrcadlo, svietlo jedno rozbité. Jedno. Nidvač fundra ta jed. Pozrime aj ten vek, koľko má ešte. A nič tu nemá ten blázen. Takže možno... 57 má. Takže má jedno rozbité svetlo a to je všetko? Nič viac? Žiadny iný defekt? Ani nič? Takže mu všetko sedí, hej, kokotový. Takže môže ísť ďalej. Asi. Vek je 57. 47 je jeden, čo preváža. Znak RK, tento sedí. Aspoň myslím. Kde je RK? To sedí. Takže ja neviem, čo mu chýba týkol z tomu dementovi. Takže nič, všetko sedí asi. Až na to, že má rozbité svetlo, ináč v pohode. Takže môže ísť. Môže ísť, bráško. Veš. Predal som ti Rolexy, predal. Že nemôžem toľko vyťahnuť, vieš. Počkaj, možno mal okno rozbité. Som si nevšimol. Hej, prvná kontrola, 130 plus. Máme 9 kill. Konec práce, môžete odpočívať. 56 nábojov. Čo je toto? Noviny. Prípravy probiehajú po celé zemi pro dlho očakávané olympijské hry. Kvôli správnemu obrazu našej zemne zavadí strana povinnosť sociálneho jednání, podľa ktorej je každý občan povinen provadiť 10 hodín komunitní služby týdne. Nech je toto rušné období svedectvím o síle ducha našeho národa. Podľa rozhodnutí ministerstva práce sú omezení zamestnanosti dočasne pozastavená. Návrh seznamu zbytečných profesí bude vrácen do Sejm, aby zavedl nezbytné zmeny. Prečo môže vyrať Rolex za 30k, keď môže vyťahnuť liter? Pekný skem. Ty môže vyťahnuť viac. Ja mám deal taký, že mne platia mimo to, čo môžem vyťahnuť, vieš? Ja som mal na výber, že buď si budem nechávať všetko, čo vyťahnem, čo sa mi podarí otvoriť, alebo budem mať fixný plat od nich. Tak som si vyťahol fixný plat od nich, chápeš? Lebo ma nenapadlo, že vyťahnem Rolex za 40 litrov, kurva. $650 profit. Teda som musel dostať peniaze aj za toho, čo som zastrelil čet. Na 100%. Nejakým zázrakom. Varíšu, opnávej porozumieť balíte. Gotovačná žirobotca dennája? Dobre, čo to máme nové? Novinky na tabuli? Monster, díky, sprepáč, som sa ani nevšimol. A načo ladí z 56? Kraspy, pleb, Simonis, Moribundus, díkes. Počkaj, vydrž, on tam ešte, oný duel má nejaký? To si ty, za 60 nájdem tam, vydrž, skočím po tebe. Blbečáku. Asi jasnej, vole, asi jasnej. Dobre, vyhrávam. Percenta idú, kamaráde. No jasné.
140 doma, kámošku ti hovorím, tu neskúšaj ani. Načo? Pusti tam bota, proti nemu má spomenú šancu vyhrať. Dobre, čo tu máme? V souvislosti s prvým nové pokyny pro překračování hranice země. Vozidla s více než třemi technickými... Dobre, to je nič. Kontrola škod, registration dokument, smuggler je 2 volo, sedí. Dobre, kto nebude mať zrkadielko, bohužiaľ 47 rokov. Pove. Ešte tento jeden deň nám, dáme tento jeden deň, stopneme to, pojeme na chvíľku dorobiť ten kvest od toho diabla a potom dáme ten film. Tisíc sedemsto osemdesiat, takže toto sedí. Miroslav Sokolov, fotka sedí, okuláre má. Akaris, čo si? Sedí. Číslo pasu nesedí. Bože, dorobím tohto asi. Čo ešte? Prasa preváža jedno? Dve. Má tu iba jedno. Seznam nákladu nesedí. Bohužiaľ, možno to jednomu ušlo, ani o tom nevie kokot. Dobre, rozbité asi nemá nič. Ba, rozbité svetlo má jedno. Zadný nárazník, že by? Zadný nárazník asi. Nie som si istý, pozriem to meno ešte raz všet. Takže takto. Miroslav Sokolov. Dobre. Takže bohužiaľ nemôžeš prejsť. Zamietnú to. Serus. Bolo mi cťou. A neskúšaj utiesť. OK. Cink! Varišu, utram den naja, ili gostinka ače pitit viet. Sam obdi fundre cielsku adama ua. Ordine incidente duro varišu. Počkaj, mŕtvo sa našla. Takže mi spravili nejakú mŕtvolu, čo asi. Čiže ja tam nemôžem ísť teraz, či môžem? Počkaj, promluvte si, mám 4 minúty. Tak asi to ide. Ja mám dvere. To je len tak chcel ísť z roboty, lebo ešte sme aj oné postúpili v ránku. Hodnosť, cisár. Maťo, ak si čom neviem, staré, neviem. Žiadne info. Ja mu stále hovorím, že Maťo, regni sa na kick, alebo hoci kde a maj píči. Twitch je absolútne ukradnuté, chápeš? Absolútne. Dneska film poďme pozrieť, hej. Dáme na chvíľu Diablo, dorobím ten quest v 5. akte. Nech mám celú, všetky setovky, zahráme jeden senizarkový riff, nejaký dobrý, s novým buildom. A pôjdeme na film. Včera sme kúkali, niekto z vás mi to poslal, že jak vypadá 3000 subov na Kiku. A tam bola, že výplata, že 16 000 doláčov, či koľko. Chápeš to? Ako asi tam je v podstate zložitejšie chytiť toľko subov, ale... Je to halu, že tu ti dajú proste... Vieš, kokot, a len tam 16 000. Kde? Seržo, kde seš? Varišu, obare to... Komráde! Zamietni, fundra u mraku ač povrotnej budnok. Mej kontrolie to zona. Madre insidia sa jú pod zrymníkov.
A da one tajete to trzasum rad. Czaprać, siem tropsaja, ać powrotny meno. Nie widzia wychodzi. Takže všechny stopy. V zadní části budovy. Vyslechněte podezřele. Jdeme zprava. Padrodniki vychodí meno ač presaja. A ja madre ili papo ač kvatiru heno špatne estio obračno. Eto zamietnik liš to či radno podzrymne. Heno liš to cudačno bačič nas ala midnaja. Pasta dennaja, my hneta palku umiaru, za to madre ili opiać. Olek lejno radny jać promotku, heno večtac by wołać madro deptaj. Už mi skončil, že mi znamená jedno auto, alebo koľko ešte. Keď príjeme späť, len toto je nejaká misia, že musím vyšetriť vraždu. Tak ty Olek požúčil asu, ja madre heno i zalič. Eto dambrý časotník, jestli o menú familia ač geno. A zmožná je, gavrič, máš komo, za to nie tap charač ili obydlo. Pašlo gavrič a dakimur. Heno cudačné maniero ili pasta ten maje. No ešte. Tento? Nikita, ten isto bude niečo vedieť. No gol film, môj odhad za hodinu, od teraz. My spojem robot sa je Ilio tenka v joseň. Je ta pouvary čeno umrátu. A ja šurka je to sachaje v bydlo, chyzali čeno. Madro ač Olega vartný delgo. Dobre, čo ešte môžem pozrieť? Hej, ty, čistič. E to ada cudacne. Kakdy meno premestite hešte, lišto et klape ač magazín zavriet, Mirek, čau. Ano otvieraky nie tam. Pašlem okolo, ada fundra eno umrak. Pierwotni lišto, kari mawaši poz Gavrič, eto tarem gesto, Gavrič. Gavrič? Nič. Takže nič viac. Pasa midnaja. Vraho mawaši až mesla skladu. Pašli ta je, teta popitka. Ni dva je speciali. Čo teda priblbú reč? Ty nevieš, čo to je za reč? No. Jevo madre ač papíru. Bože, čo ešte môžeme ako robiť? Prolejte telo, aha. Počkaj, kde je to telo ako? Už ho vyťahli von, myslíte? Kde dali to telo vyjebané? To mrknem. Nájdete vražnou zbraň. Kde je ten kokor mohol hodičec? Keby se vrácha mu hodíte. Dokonca jen drál, budu záchodom možno. Nie? Aha, rozbil som nožík. Na pytli. Čiže keby niekoho zavražíte, kde by ste hodili zbraň? Do čoho?
Tu je práve len možnosť koš. Stopí gumáčik, keď je tam taký gumáčik. Vidím takého gumáčika. Propustíme Petrovský a barmán, sú nevinní. Uvoľní Timura Čísi, sú nevinné. Počkaj, počkaj. Čiže neviem, či sú nevinní. Zase masturbuješ, prečo radšej nejebeš? Wow. Úžas. Počkaj, mal hodinky, som našiel pri sebe, že? Ktorý to bol s tými hodinkami? Как ты, Олег, пожучил осу, я мадре хэно и залич. Это дамрит шасотник, если у меня фамилия ач гэно. Возможно, я говорить мачкому, зато не табхарач или бедлок. Пошло говорить ада Тимур. Хэно цудачным манеру или паста тенная. Даже будь Морин. Тенто Тимур. Padrodníky vychodí meno ač presája. A ja madre ili papo ač kvatíru cheno špatné estio obráčno. E to zamietník liš to či radno podzrimne. Cheno liš to cudačno bačič nás ala midnája. Ha. Tento je kokot, lebo hoď... Čet. Tento je najviac, pretože spomínal hodinky, ktoré som ja našiel v jeho mŕtvole. V.M. Vasil Morin mal jeho hodinky, takže ten sa mu pomstil a zabil ho čet. Takže podľa mňa... Je to ada cudacné. Kakde meno permesite rešte, lišto et klape ač magazín zavriet, ano otviera kine tam. Papa pašlem okolo, ada fundra eno umrak. Pirvotný lišto, kari ma vaši poz gavrič, eto tare gesto. Chlapem v baretu. Chlapem v baretu. Vasil Morinčec. To bude on, Vasil Morin. On sa s ním bil, chápeš to? Nemám sa robiť, aby... Žiadu. Jaj. Čiže podľa mňa to je Vasil Morin. Pač estio vaša andinia? Není. Ty koho neviem, ako by som dal? Není, rozmýšľaj Mišo s Mekým I, ty rozmýšľaj. Podľa mňa to je on. Barman a Petrovský je nevinný. Čistič bude tiež nevinný. Dobre, čistič a tento nevinný. Varišu, my poznať eto maláši umrát, ať sedím. Zamietli gavrič eto našej gestie vychodu ať budnok. Oni ni madre idú dalo. Vyfundro popitku mesti ať gardeni zona. Prečo by hodinky nechal, to neviem. Gumáčik, rozmýšľaj. Nájdete místo konání v záhrade, ty kokot. Rejs mu ich predal, videl som to.
Tu je bordel, za to stalo isto. Koľko dví... Čo to malo byť? Počkaj, čo? Urobil som špatné rozhodnutí? Jak ako? Vač estiova šandinia? Počkaj, počkaj, teraz neviem ako, že čím bolo zlé rozhodnutie? Tým, že som ako uvoľnil týchto dvoch, Timura a Čističa? Tak vidíš. Estiova šandinia? Takže jeden z nich čet. Timur Marisu, alebo Čistič. Me poznať, eto malaši umrat. Ať... Dobre, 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 dobre. Takže teraz čet. Čo kúste dvaja vrahovia, však to zistíme. Деня утром Тимур заговорит нас, что мы переместим Аусидия. А я пошла эту будку, ач трудная. Это вместе менопработный омлак. Когда обставку, Олег не мадро эту пастору. Зато мы новочка-водка орать. Новочка-водка. Эндо, самозрами, не видел? Это водка покончит. Тимур пошла от шлавку до рабу. Зато Олег... Иду тулет, ач поворотный буднок, это в наиподце за вред. Егор поспалич, а я мадры самотка, ач Никита. Это саю, как ты гесто пашли Аусидия, он из оставица Лейно Бурдонь. Каже, мено выходи это цигар, лишь тот патродник шаяду ач поворотный буднок. Работный он и гаврич его Тимур. Ага. Когда пошло это шлавко, а я лишь то знаметника, или вошло ач поворотный буднок. Хено лишь то скрыч на нечко эт капота. Ты оебавать, як кокот. Бач эстьёва шандиня. Хэнди дваю с ними ничего, а будет то мези Тимуром а Чистичом. Asi. Na 90%. Atlista, my odkryli magazín. Atma vymožnosti, když to daje. Veliteli, podle vaší objednávky jsem přišel na Olega Bogdanova a potvrzuju jeho spojení s KGP. Snič než zemře. Akaristan dlouho žije, zdarma Timur. Takže Timur. A to může být furt podstršené. No asi nebude. Vatu urva duráš! Prašivec vyjebany. To arač meno. Za to nie ta pievo smutla, eto ordiny kaputnik. Po vratku takových bidlok, mena panička, ač vielkomoratni, estio ili zakutniki. Eti špatno praviteli ilio arodniki verseva, tur mačko a kristkov eto živatka. Ač ktory spasnovi, krvavo fista madre eno pokuta. Čiže normálne one, mám piči, nie? Ja by som normálne zavrel, koľko tá je bleho. Budem pre vládu stále robiť a jebem na to. Revolúcia, atma a činiu. Vnieta vstanovku nás. Vrah zranený výstrelem končí v nemocnici a čeká na neho soud. Nice.
Hej, plus 800, kamaráde. Však som jej kokot. Dobre, poďme to robiť ten denčet. Čakujú nás tu dve alebo tri auta. Máme 1500. Koľko máme? Dve auta, či tri nás čakajú, ukáž? Tri auta, čiže tri kontroly, je koniec dňa, sedíme to, vyspíme sa. Môžeme ísť to Diablo dať, rýchlo robiť ten quest a potom poďme na film. Dobre, či to... Čiže, kto má z vás Diablo hardcore, spravím... Vlastne, piču, to vlastne nepôjde, to musím robiť sám. Som chcel spraviť lobby. Takže, počkaj, najskôr si odvážime auto. 4060. Sedí. Cum 3995 NR, Levon Umarov. Pás nesedí, bohužiaľ. Platnosť je z RK. Počkaj, neviem, či RK má takúto značku, popravde. Ako viem, že má toto, ale neviem, či sú tam tie dve rovné čiary. Ja si vyberiem za seba. Mne tady nikto nebude nadávať do kurev, ty debile. Ahoj, Rest. Prosím, ťa, mohol by si mi zazdieľať tento dotazník k diplomovke do chatu. Teraz. Dajte hociaký. Čo ešte tu môže byť zlečec? Takže zatiaľ máme zlé meno. Minimálne jedna pneumatika je zlá. Okno, späťák. Takže svetla, teda nie svetla. Zrcadlo, okno, to sú tri, chyby hneď. Takže detergent 2 toaleta XL, teda 1, počkaj, hnojivo 8, áno, toaleta 1, áno, podložka 2, áno, prací prostředek 2, chladnička 1. Počkaj, čo? Takže nesedí to. Seznam nákladov nesedí. 3995 NR. Sedí. Nič. Nič. Čiže toto vlastne nárazník chýba, takže dáme tam, že nárazník. Takže má 4, takže ho nemôžem spustiť na 100%, že so 4 chýbami, bohužiaľ. A to je všetko asi. Rozbité sklo máš hľadať len na tej nástenke, čo máš? Nie, nie, to všade. Ako myslím... Hans, že on môže byť jeden z nich, ale nie je to on, lebo nemá tú značku nikde. $200 amerických dolárov, ale dan a shipping $58 amerických dolárov, poslem ti IBAN. Ty môžeš, jak nesieš tie boty, tak ty si môžeš krypte vyťahnuť z tej stránky. Nemáš zač. Dobre, takže tento, bohužiaľ, zamítnuto. Odmítnuto. Vstupný predpis, ja som kokot. Ja som dement. Ešte jednu vec som tam mohol zaškrknúť. Ale malo by to byť aj tak. Nemal právo vstúpiť. Nedostajem s... Pravi ti dropli 4 primal itemy, ty šťastko. Next. To dajem kilo za neho asi, chat. 90. OK, berem. Šolek. MFT 5120DQ. Na trič. Akrovrotaj. Cement zavazadlo, takže MTF 512 DQ, Ablis Demis. Táto značka asi sedí, chat, nie som si istý, ale dobre, skontrolujem tú značku, chat, Albrakach, čo si. OK, sedí. Fotka. Sedí.
3 zavadla zla, 2 cement. Sedí. Ajajaj. Tralať meno! Ada, paračlično a rúž samáč témo. Baget, karíša o tralať. Bako? Vaď tu hurva duráš! Alkoholíček? Počkaj, idem to zaniesieť. Nemáš 48 rokov? Neviem, neviem, neviem. Čo ja zavriem tak, či tak. Pítel brambora, píčoviny tu mám. Ďalšia vec. Dobre, máme ho čet. Sme ho vyráchali ako kokot. Takže toho zatýkame čet rovno. Tohle sa neskončilo. Tohle ešte neskončilo. Bude potrebať sa aj strážnika, kto tu bude strážiť. Čaká, Dierovi 28, Viktor 84, díkes. Simon, díkes. Na čo otváraš? Lebo má tam tú lepku, takže tam môže niečo byť vnútri, vieš? Ešte dve auta. Ok, odkiaľ to je? 9990 AV, hor. 9990 AV Ismail Hočkari Hočkori Ismail Hočkori Kagastan sedí platnosť sedí 40 rokov prvá zlá večet 1580 kg ukáž sedí. Meno vám nesedí, Ismail Hochkori, Hochkori, Ismail Hachkori. Dobre. Takže rozbité svetlo. Dve rozbité svetlá. A to je asi všetko. Dve rozbité svetlá a náklad, že tam aj aký? Dva ryby čosi. Ok, dosedí. Čiže to chýba narazník do piče? Neviem, že tam chýba narazník. Ja neviem, jak to má vypadať to aj blé auto. Diablo teraz. Dáme aj narazník teda pre istotu. Takže tri veci mohol by prejsť, ale má zlé meno, takže bohužiaľ nemôže ísť. Odmítnu to. Nieta. Zľavé meno a kníru. Na šťastie. No ukáž. Takže dokument, vieš čo, vystup si z auta, ty blbček a mlč. Takže Azade Javus. Sedí. 990 kg. Sedí. Mikros, to bude to auto asi JE3821 čosi, JD, sedí.
Nemá druhé to duráš. Ne dva čarač meno. 5 zavazadla, počkaj. Dobre. 7-2, to sedí. Späťaky má. Nárazníky má. Ten asi v kľude, čet. Ten asi v pohodičke. Nemu všetko sedí tomu dementovi. Má ale blbý keci. To neviem, či za toho môžem zavrieť, kurva. Takže môže ísť. Schváleno. Vek som si nepozrel. 45 do 81, to je koľko, čet? Kokot! Edo Madre, latný sojaditeľ. Atma Durova, Severa Vojt. Ja vás sa mohol pustiť, ja som deme, ja som musel ísť... Ja som retardovaný, čet. Ja už som išiel zajebať. No ja som už išiel zajebať si predstav. OK, dobre, máme to, že nážem tie veci do oného. Do tohto a saviem to. Skočím na vecku, čiže poďme hrať. Zajtra budeme prevážať tohto idiota, ktorý nám tam ostal, čet. Budeme musieť previesť jedného väzňa. A ísť predať kopec veci. Tento cez noc môže ostať. Mám 2 litre, čo, takže zoberiem asi vieš čo pre istotu, čet. Ten, ktorý stráži viezenský dozorce. Kúpim dozorce pre istotu. Za 250 a plat 25 to sa dá. Máme všetkých ináč už. Musím ich povylepšovať. Safe. Ok, film chráni tak za 45 minút. Ja im akúku do Diabla ešte. Skúsiť dorobiť v 5. akte tie veci, ktoré potrebujem. A ideme na to. Martin, ja 32 mesiacov, Šakat 28, ďakujem. Ej, potom zoberieme, vieš, asi skipnem brokovnicu, poviem na samopal zrovna. Takže zajtra pokračujeme v tomto. Aký film? Midsommar. Tvoj donate roky, neukáž sa. Ale prosím, mohol by si mi dať za ten dodazník diplom okolo do četu? Bek, dajte ho si aký. Ej, čiže.